Barca, jaká je šance, že v každém tom políčku tady uděláš beko? Hele, Lupínku, jaké je pravděpodobnost, že od 1 do 10 skočí Barca tady v tom poli beko? 10. Číslo 2. Má. Wow. Musíš. To už bolí, fakt, že bolí. Okay. Toto už začíná být fakt nebezpečné. Kámo, toto bude. Toto je crazy. Kámo, to nechcem robiť. On se bál. Dobre. Som pusy. Takže posledná vec, čo idem skúsiť, sú tie kamene. Uj. Tak sa bol dopadnúť tam, akože ustáva to tam, to už není v tej challenge. Ja som sa snažil, ale stálo ma to môj prst.